Řekl, že on teda čo robí ohľadne toho, čo, že nás majú realizovať, čo ten chlap robí, však to teraz s ministrom, s generálnym, s premiérom, to už preberajú, s riaditeľom inšpekčnej služby, to všetko sa jede, že oni nás chránia. My sme tu chránení od repera, my môžeme vyradiť. Hovorím, že určite sa budúci týždeň niečo udeje a dúfam, že tomu stojíme. Ja no, a ministrovi musí byť jasné, keďže to bude jeho ľudí a skončili aj oni to väčšie, že ich fíci zabudúci do pičí. To by bol konec všetkého. Čo minister? Dobre, ide za ním teraz riaditeľ UIS a idú vymysleť, že či sa mi podarí zastaviť tú pani. Však keď nie, nech dá echo, my ho zastavíme do piči. Povedal, že máme robiť. Ale dobre, ale robiť ju, alebo robiť robotu? Robiť ju, môže, povedal, že môžeme spraviť, keď chceme. Čo si potom mal dozor? Čo učiť? Teraz s tým zaministrom. Čo? Teraz s tým zaministrom. On písal. Peťa písal, má tým ministrom. To je na dneska dohnuté, že dostane do rúk CDčku a teda okrem iného aj výpovede o vysobeniu a týchto veci. Ešte je na USB minister, lebo to rieši aj minister toho, kto rieši o tom, že na vašej strane. Je o tom prezident, je o tom minister. Dobre, ale to, že aj špeciálny. Špeciálny to dozoruje. Dostrokova takto drží tú začínačku. Myslím, to bol aký problém, asi nevyšiel len sami. Dokonca minister nalohol sám ešte, keď oni šli za ním s tým, že takéto bolo, čo by mu začal, že či ho nevieme spraviť skôr. Teraz tam je. Čo? Lebo tak tam môžeme ísť takto na presne ukážiť. Poviem mu, aj k nedomu môže ísť. Vieš, zistíme, že v robote, čo nám to, ako vieš, mňa nikto nám to nepomôže. Zapojím aj auto. Ja som chcel, ja som chcel, že ani starého za 4 vieškov, ale to chceš povedať takto, ne? Lebo nemyslím si, že je cesta ju ujebať po procesnej stránke, ale ju jednoducho zdiskreditovať, že ona robí takéto caliky a nehu odvolajú mu telo. A peš to piči. Však podľa mňa som tu svoju ma teraz slibený, že prípad, že by sa... Ale to... jasné, že áno. Není treba ako ju treba normálne spraviť, ale do vec by ju jebniť. Ju treba jebniť. Toto dobre neskončí. To je len to treba spraviť čisto. Keď sa treba robiť kladu na kladu. Môžem sa vyvrátiť. Výhľadu potom čo. Druhá je spraviť sa zločinskú skupinu a úplne zničiť opozíciu. Lebo dobu ona z Feniz východu. No, to sú to ďalšie, tak pracovná, to sú dvaja vyšetrovateľe, akože v pohode. Oni sú vlastne takí, že tam teraz kvôli tomu nemajú rady, že sa s nami spoločili. Títo naši, Marek Dravecký a Maťo Varga, celý kvôli telefón vyhrali a nedali.